Uprostred kúpeľného mesta Rajecké Teplice oproti jazierku stojí malovaný dom Encián, ktorý začal písať svoje dejiny v 20. rokoch minulého storočia. Vtedy pán Ľudevít Staněk postavil na brehu jazera reštauráciu a dal jej názov Sás, čo bol preklad jeho mena do maďarčiny. Po jeho smrti prevzal prosperujúcu reštauráciu pán Redlich a objekt dostal svoj súčasný názov Encián. V roku 2005 dostala budova nového majiteľa a začala sa komplexná prestavba, ktorá bola dokončená v roku 2011. Výnimočnosť jej dala akademická maliarka Daniela Krajčová, ktorá v priebehu 3 rokov vytvorila na fasáde umelecké dielo vyjadrujúce oslavu života. Motív vznikol na základe prostredia, pretože je to osadené v prírode pri peknom jazere, tak som využila také prvky flóry a fauny a spravila som takú kompozíciu, ktorá vlastne vyjadruje oslavu života. Jednotlivé časti sa nadväzujú. Taký dej pokračuje okolo celej budovy a ústrednou postavou je anjelik, ktorý je nad vchodom do budovy. Na maľbu som oživila plastickými reliefmi, keramickými, ktoré dodali tej maľbe taký priestor. Pri príležitosti slávnostného otvorenia malovaného domu Encián sa konala vernisáž výstavy akademickej maliarky Daniely Krajčovej. Tá vernisáž je tu preto, lebo Daniela Krajčová pomalovala túto budovu ako umelecké dielo, celé fasády komplet, krásnymi malbami, či vytvorila ojedinelý objekt a ojedinelú raritu nielen v Rajských Tepliciach, ale na celom Slovensku. Toto je dielo, vyjadruje tu istým spôsobom takú radosť zo života, radosť prírody a má vytvárať takú príjemnú atmosféru optimistickú pre ľudí. Dielom Daniely Krajčovej nie je iba fasáda domu. Pečať autorkynho rukopisu nesie aj vnútorné vybavenie a jej diela nájdete v takmer všetkých priestoroch penziónu. Sú tam obrazy, ktoré sú snáď najviac známe. Jej koláže, kresby adjustované pod sklom, ktoré im dáva svietivosť s námetom jazzu, lietajúcich balónov, levitujúcich postav, ktoré sú tak typické pre tvorbu Danky Krajčovej. A my vlastne sa môžeme do tých obrazov ponárať, nanovo ich čítať a vždy objavovať niečo nové, čo je takým obrazom spomienok a obrazom ľudského života. Vernisáž v maľovanom dome v Rajských Tepliciach bola slávnostným zahájením výstavy Daniely Krajčovej. Jej diela v priestoroch penziónu môžete obdivovať do konca júna. Veľkoplošnú maľbu na fasáde penziónu Encián však budú mať návštevníci Rajeckých Teplíc na očiach ešte mnoho rokov.